Kubo, chyť telefón, musím ti niečo ukázať. Pozeraj sa, niečo ti ukážem. Toto je tvoj život. Tu začal tvoj život a dostali sa do tohto bodu. A musíš si uvedomiť, že tento bod je len výsledok toho všetkého, čo si doteraz prežil a toto si teraz ty, toto je tvoja identita. A to, že teraz máš takýto život s takýmito výsledkami a si na takomto mieste, je kvôli tomu, že to, čo si za tento život zažil, boli situácie, veci, kde sa naučil nejako reagovať na situácie a to ti budovalo nejaké tvoje vzorce, podľa ktorých funguješ a podľa čoho sa chováš už v tých situáciách a to ti buduje tvoju identitu a teraz si takýmto človekom. A ty si musíš uvedomiť, že doteraz si sa len stával týmto človekom na základe všetkého, čo si prežil, ako si sa naučil reagovať na situácie. Ale stále nemáš ten život, ktorý chceš. A čo si ty musíš uvedomiť je, že tu tvoj život končí a tvoj pravý život začína tu. Pretože si uvedomil, že toto bol len výtvor toho, čo si prežil a teraz si začína tvoj pravý život, pretože ty si vedomý každej situácii a ty si vytváraš, ako v akej situácii budeš reagovať, na akú situáciu a akým človekom budeš. Títo programy, ktoré si mal, si vytvoril nevedome a stal si sa týmto a toto končí a ty začínaš tu a tu bude tvoja elitná verzia a staneš sa človekom, ktorým chceš byť.